Ahoj, Patrik Gondo, nachádzame sa v žiadanej časti na Murgášovej ulici, ale najprv si to ukážeme pekne zhora. Byt je na ideálnom 5. poschodí s výmerou vyše 70 m2 vrátane lóžie. Stav nehnuteľností je pred rekonštrukciou pre niekoho nevýhoda, ale zase pre niekoho veľká výhoda, že si rekonštrukciu spraví podľa vlastných vízií a predstav. Pod bytovým domom sa nachádza športový areál, obchod Jednota a v meste ste za necelých 8 minút pešo. Majte sa pekne a budem sa na vás tešiť na obliadke.